Znovu vás pozdravujem z Angoly. Napriek tomu, že do priebehu samitu Európska únia Afrika výrazne zasiahol neformálny summit Európskej únie k americkému mierovému plánu pre Ukrajinu, vzťahom s africkými krajinami musí Slovensko venovať pozornosť. Nielen kvôli tomu, že nám to velí suverénna slovenská zahraničná politika orientovaná na všetky 4 svetové strany, ale najmä preto, že by sme mali nadviazať na éru vzťahov bývalého Československa s africkým kontinentom. Bolo to Československo, ktoré mnohým africkým krajinám pomáhalo v národnom oslobodovacom boji a vymanení sa spod kolonializmu. Stavali sme tu aj školy, aj nemocnice, posielali mnohých expertov, umožňovali štúdium afrických študentov na našich školách. Keď som včera vystúpil v angolskom hlavnom meste Luanda z lietadla, privítal ma oficiálny predstaviteľ Angoly, hovoriaci plynule po slovensky, pretože u nás študoval v minulosti právo. Aby sme nezostali len pri rečiach, otvárame v Afrike 3 nové veľvyslanectvá. V Etiópii, Tanzánii a v Alžírsku. S Juhoafrickou republikou sme sa dohodli na zrušení víz pre občanov Slovenska, čo ešte viac môže podporiť obchodné a turistické príležitosti. A dnes som podpísal aj dohodu s ministerkou zahraničných vecí Stredoafrickej republiky o nadviazaní diplomatických vzťahov. Predpokladám, že naše intelektuálne špičky, sediace v bratislavskej kaviarni, si nenechajú ujsť príležitosť, aby tieto diplomatické snahy slovenskej vlády primerane zohavili. Nemajú radi ani Slovenky a Slovákov, veď 2/3 z nich považujú za hlúpych ľudí, prečo by mali teda vyjadrovať rešpekt Afričanom. Počas dnešného samitu som absolvoval viaceré bilaterálne stretnutia. Najvýznamnejšie s prezidentom Juhoafrickej republiky pánom Cyrilom Ramaphosom, ktoré potvrdili, že africkí lídri majú veľkú mieru znalosti európskych pomerov a majú na mnohé udalosti suverénne postoje. Vo svojom vystúpení na samite som jasne zdôraznil, že globálny juh naberá na sile a oprávnene sa ozýva. Som presvedčený, že na africké problémy treba africké riešenia a nie západné múdrosti. Globálny juh volá po nezasahovaní do vlastných vnútorných záležitostí. Volá po multilateralizme. Volá po výraznejšom fungovaní OSN. Odmieta politiku dominovania jednej alebo 2 krajín nad celým svetom. V tomto nachádzame zhodu a voláme po výraznej reforme OSN. Napríklad rozšíriť členov Bezpečnostnej rady OSN aj o krajiny globálneho juhu. Osobitne o najsilnejšie africké krajiny. Takto chceme pôsobiť aj v prípade, že Slovensko získa miesto nestáleho člena Bezpečnostnej rady OSN na roky 28-29, o ktoré sa uchádza. Aj dnes som uzatvoril viaceré dohody o vzájomnej podpore kandidátúr na toto miesto v Bezpečnostnej rade. Momentálne pracujeme na mojej oficiálnej návšteve Juhoafrickej republiky. Opäť chcem zdôrazniť, že na cesty do zahraničia ide len vtedy, ak sú kvalitne pripravené a prinášajú výsledky. Po zrušení vízovej povinnosti do Juhoafrickej republiky, pri existencii silnej slovenskej komunity v tejto krajine a pri neexistencii žiadnych otvorených politických otázok medzi Slovenskom a Juhoafrickou republikou je táto vyspelá krajina pre nás osobitne zaujímavá. V Juhoafrickej republike som bol v roku 1994 ako medzinárodný volebný pozorovateľ. A bol som svedkom úchvatných udalostí, konca apartheidu a nástupu Nelsona Mandelu a jeho Afrického národného kongresu.